Takže dobrý deň, opäť vás vítame na Zochovej chate. Dneska si budeme pripravovať ľahký letný jednoduchý šalát. Začneme pripravovať ľahký dressing na báze medu, balzamika a v podstate použijeme tam aj k tomu ešte bylinky, jedle, kvety. Čiže ako prvé si v podstate nakrájame pažitku, ktorú si tu pridáme do hmoždíra, ktorú potom vlastne vymiešame s olivovým olejom. Čo sme si spomínali, ten balzamikový ocot s javorovým sirupom. Pridáme trošku morskej soli a korenia a trošku citrónovej šťavy z čerstvých citrónov, ktoré si v podstate takto vytlačíme. A teraz to kompletne spolu všetko kvalitne vymiešame, aby sa nám tie chute všetky spojili. A pridáme lyžičku dižonskej horčice do toho a lyžičku lesného medu. Čo je úplne super, že máme tu možnosť, že máme známeho včelára, takže máme domáci med, čo je úplne na nezaplatenie. A takto si to krásne dochutíme. Potom si zoberieme tieto krásne listy, čo máme šalátu. Použijeme v prvom rade dubový list, má, keď si jej pozrete, krásnu štruktúru, je úplne čerstvý. Dneska ráno nám ho priviezli, chuť nezameniteľná. Čiže takto si tu na tanier natrháme listy. Nebudeme ich krájať, pretože by nám z tej nereze, čo máme na tom noži, tak by nám to trošku zhorklo. A samozrejme nepoužívame hlúbiky. Takže takto pripravený šalatík si dáme na tanier, si ho pekne rozprestrieme, aby sme mali krásne veľké listy, lebo budeme na celé to zase budeme zalievať tým dressingom, čo sme si s ňou pripravili. A budeme k tomu používať aj tieto jedle, kvety, vypestované, je to fakt čerstvé. Čiže aj tieto lúpenie si takto roztriedime. Aby sme to mali krásne farebné, lebo však máme leto a leto nám hraje farbami. Čiže toto takto máme pripravené. A teraz si tam nalejeme vlastne ten náš vymiešaný dressing s pažitkou, ktorý máme kvalitne rozmiešaný a dochutený solou, korením. A iba takto si ho vlastne dáme na vrch, on nám ten šalát krásne celý prejde a sa nám to tam dá pekne donútra. Čiže s tým šalátom, teraz ako takto máme daný, zoberieme si ovčí sír, ktoré máme z miestnej farmy, ktorý si nakráme na plátky, zhruba asi tak centimetr hrubé, a budeme si ho grilovať. Čiže prečo tento ovčí sír? Ovčí sír je super vec na grilovanie, lebo nám netečie. Čiže ja si ho dám iba ľahko do múky a dám ho na rozpálený grill a z prudka ho opečiem. Urobí nám takú krásnu štruktúru na tom syre, lebo tá múka sa nám tam krásne spečie. Tu už to aj pekne môžeme vidieť. Fakt iba pár sekúnd tomu stačí, netreba tomu dlho a máme krásne vypálené aj mriežky z toho grillu. A z vrchu ten sír je horúci, znútri je vlažný, presne toto chceme, nechceme, aby sa nám ten sír celý roztekal. Čiže takto pripravený sír si iba poukladáme do toho šalátu a na záver zoberieme si, máme tu pistácie, máme tu mandlové hoblinky a máme tu lieskovce, ktoré si iba zľahka presekneme. Nemusíme absolútne nadrobno alebo nejak takým spôsobom to krájať. Stačí, keď to bude nahrubo, predsa chceme, aby nám to chrúmalo pod zubami a bolo chutné a vlastne aj cítila
chuť tých orechov dozdobíme sherry paradajkami aj so strapcom. Prečo so strapcom? Je to chutnejšie, ten strapec nám krásne prevonia ten šalát a krásny šalát máme na stole jednoducho a za pár minút. Páči sa, dobrú chuť.